Príjemné poludnie, dobrý deň. Ďakujem, že ste si sem prišli oddychnúť, možno sa nejakým spôsobom aj naštartovať. Neviem, či ste prišli aj vďaka názvu, ktorý vás mal trošku natiahnuť, lebo sedíme tu viac menej takí konvenční akademici, novinárky a jeden teoretik popkultúry. Ja hostí dnešnej diskusie predstavím. Asi najskôr predstavím to, ako a prečo táto diskusia vznikla. Filmový klub novinárov, za ktorý tu dnes sedím a ktorého členov a členky a dokonca aj predsedu vidím v hľadisku. Takže vás vítam a ďakujem, že ste prišli. Za klub filmových novinárov sme chceli rozprúdiť debatu o filmovej kritike, ktorá sa z médií viac menej vytráca a zároveň je všade prítomná v podobe takej instakritiky, komentárov na filmových databázach. Všetci k nej máme čo povedať. Viacerí z vás možno ste sami aktívni na niektorej z týchto filmových databáz. A my z tejto strany pódia nechceme vytvárať žiadnu bariéru medzi vami a nami, takže potom ku koncu by som ja možno aj bola rada, keby sa tá diskusia rozliala do celého stanu. Začneme ale asi po poriadku. Predstavím najskôr seba s prepáčením, hoci sa to nepatrí. Som Mária Ferenčuhová, teda členka klubu filmových novinárov. A so mnou tu sedia vzácne hostky a hosť. Katarína Mišiková, ktorá... Dobrý deň. Je filmová pedagogička, teoretička, docentka na Vysokej škole muzických umení na Filmovej a televíznej fakulte a sama filmová kritička, napriek tomu teda, že nie vždy filmoví akademici alebo akademičky alebo aj iní akademici a akademičky filmovej kritike holdujú alebo si na ňu vedia nájsť čas a priestor. Po mojej ľavej ruke bezprostredne sedí novinárka denníka Jana Močková, vyštudovaná žurnalistka a redaktorka, novinárka, špecializujúca sa predovšetkým v denníku N na kultúru, na výtvarné umenie, ale filmu sa tiež už nebrániš. Nebránim, dobrý deň, ďakujem. No a potom už spomenutý Juraj Malíček, teoretik popkultúry, fanúšik filmov, ktoré máte určite aj vy radi a radi. Takisto akademik, fanúšik podcastov a médií všetkého druhu a zároveň profesor na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Ďakujem, že ste prišli. Ešte raz vás poprosím potlesk. A keďže sa chceme rozprávať o... Nepovedal si dobrý deň. Dobrý deň, povedal, len som nebolo počuť. Dobrý deň ešte raz. A ja začnem teda rovno z hurta a spýtam sa vás, že z vášho pohľadu, v akom stave je súčasná slovenská filmová kritika? Kde je miesto, kde najviac prekvitá a čo je to, čo z nej radi čítate? Alebo ako ju radi píšete? Ja, keď mám začať, ale to bude také, akoby, nebude to dobré, že začnem ja, ale akoby, keď budeme hovoriť o kritike ako o celku, tak ja ju vlastne neevidujem. Akoby slovenská filmová kritika asi existuje, ale akože nie je tak, že by som ju evidoval v zmysle nejakého akoby sústredeného trsu niečoho, kde sa to vlastne akoby zostreďuje. Pre mňa je... filmová kritika a súčasná slovenská filmová kritika taká akože do veľkej miery abstraktná kvalita, ktorá teda existuje, ak teda existuje, tak existuje relatívne autonómne a nie príliš v kontakte s recipientmi, ale to je možno len taký môj pocit. Ale a kde to evidujem, tak evidujem to v novinách, keď občas na niečo narazím a vlastne na Filme.sk a na Kineme samozrejme. Podľa mňa tá naša telesná reakcia bola úplne že veľavravná. Nikomu sa nám proste nechce odpovedať na túto otázku.
z tých dôvodov, ktoré spomenul Juraj, ja by som možno, že k tomu doplnila, že ja si myslím, že existujú filmoví kritici a kritičky, existujú filmovo-kritické texty, ale ja vnímam kritický deficit filmovo-kritických platformiem, ktoré by boli sledované, relevantné a autoritatívne. Takže to vypovedá koniec koncov o stave filmovej kritiky na Slovensku, čo neznamená, že nie sú iné platformy, ktoré fungujú v rámci toho diskurzu o filme, ktoré majú nejaký mienkotvorný vplyv, ale filmová kritika ako taká, myslím si, že to sa dá povedať aj o literárnej kritike alebo aj o kritike výtvarného umenia, jednoducho strátila svoj spoločenský štatút. Z môjho pohľadu a nezatvárajme si pred tým oči. Dúfala som, že začneš nejakou optimistickejšou otázkou. Možno záver bude optimistickejší. Ja nadviažem, pretože ja to môžem sledovať len tak vlastne zvonka. Tiež mám pocit, že podobne ako vo výtvarnom umení, alebo ako v hudbe, alebo ako v divadle, sú tie bubliny také trochu uzatvorené pred vonkajším svetom a skôr ponorené same do seba. Že vnútri tá dynamika nejaká existuje v skupine kritikov a kritičiek, ktorí veď tu sú a píšu, ale len málo kedy možno sa im podarí úplne presiahnuť k tej širokej verejnosti. A nemenia to napríklad aj médiá samotné? V negatívnom zmysle napríklad to, a to je otázka tak trochu na teba, lebo jediná z nás si tu denníkárka a vieš, že ako funguje vlastne prevádzka kultúrnej redakcie, alebo teda toho kultúrnej frakcie, asi by som to nazvala, novinárok a novinárov, ktorí píšu o kultúre a majú témy, ktoré napríklad za posledný rok sú skôr spoločensko politické a týkajú sa kultúry, než teda, že by robili naozaj vkusovú, hodnotovú, kvalitatívnu alebo analytickú recenzistiku a kritiku. Poviem k tomu toľko, že my vlastne ako denník N, myslím, že sme vznikli ako jeden z mála celoštátnych denníkov kdekoľvek na svete s tým, že sme nemali športovú redakciu, ale kultúrnu redakciu so 4 ľuďmi, čo dodnes považujem za absolútne obdivuhodné. A dokonca teda títo 4 ľudia, každý z nich mal nejakú oblasť, ktorej sa prioritne venoval, od filmy, hudby a tak ďalej. Ale samozrejme, že všetci z nás, keď sa deje niečo aktuálne, tak prehadzujeme na spravodajstvo a filmová recenzia alebo hudobná recenzia má ako keby až tú druhú prioritu po tom aktuálnom, čo sa deje najmä v súčasnej dobe s tým, čo vyvádza Ministerstvo kultúry na čele s pani Šimkovičovou. Takže samozrejme, že spravodajstvo v tomto smere má prím, ale nemyslím si, že to ide na úkor toho, že by sme my svojim tým, ako publikujeme a ako konáme, že by sme nedávali priestor aj textom o filmoch alebo divadle, o výtvarnom umení a tak ďalej. Myslím si, že ten priestor tam stále má. My sa to stále snažíme vlastne balansovať, aby sme dokázali pokryť tie najdôležitejšie veci aj spravodajské a aj z hľadiska tej tvorby. Ale samozrejme, že najlepšie to posúdia čitatelia, či tam toho obsahu majú dosť a či im niečo chýba. Ja si myslím, že toho obsahu práve vo vašom denníku je dosť a celkom slušne a slušne aj kvalitatívne slušne napísaného. Akurát mám pocit, že práve ten žáner kritiky je absolútne niž záležitosť. Nie je na ňu čas, nie je na ňu priestor a aj tú kultúru alebo reflexiu vlastne vytláčajú napríklad rozhovory s tvorcami a prípadne nahrádzajú vlastne pozvánku do kina materiály od distribútora. Neviem, ako sa vlastne potýkate na jednej strane z toho akademickejšieho prostredia a na druhej strane z toho žurnalistického prostredia práve s týmito materiálmi, ktoré sa snažia, a to je vlastne ich primárnym cieľom, vlastne vám už ako keby preformátovať názor na nejaké dielo, to, ako máte o ňom hovoriť, ako máte o ňom písať a vlastne sedimentovať už vopred ten názor. Čiže to tak trošku ako keby upozaďovalo názor samotného kritika, kritičky.
Ja ešte začnem s tými preskytmi. My vlastne neuverejňujeme tlačové správy vôbec, žiadne. Čiže keď nám príde nejaký preskyt, tak jediné, čo z neho spravím, že stiahnem fotografie, keď ho teda zaregistrujem. A občas sa mi stane, že mi musia telefonovať, že sa niečo deje, aby som to nezmeškala. Vlny som v Lani takto takmer zmeškala, že sa dejú, lebo mi ten preskyt ušiel. Čiže toto vlastne u nás ako keby nehrá nejakú rolu, že by sme nejak veľmi pracovali s tými tlačovými správami. A ak ide o ten priestor a o ten čas, jasné, denník má svoj rytmus, ktorý v podstate dneska v dobe online stratil uzavierku. Pamätám si, že keď som začala robiť ešte v denníku SME v roku 2010, tak sme mali uzavierku o 5:00, čo znamenalo, že o 5:00 som vypla počítač a vytlačili sa noviny a išli sme domov a dneska tú uzavierku nemáme. Čiže tie veci sa dejú neustále a samozrejme, že aj doba publikovania od udalosti, ktorá sa deje, sa vlastne veľmi skrátila a deje sa v priebehu niekoľkých minút až hodín, čiže ten čas sa scvrkol. A myslím si ale zároveň, že sme také ako keby otvorené médium a stále máme v podstate veľa externých prispievateľov a sme otvorení tomu, aby u nás publikovali texty aj externí autori. No, u vás v akademickom prostredí zrejme nie je jeden z relevantných zdrojov práve takýto ako keby prezmateriál, z ktorých možno študentov alebo študentky učíte písať, keď sa majú uplatniť na trhu. A ako teda vnímate, povedzme, môžete sa samozrejme vyjadriť aj k týmto preskytom a ďalším materiálom, ale ako vnímate, povedzme, ďalšie formáty, napríklad práve tie podcasty, ktoré do určitej miery nahrádzajú klasické písané texty. Je to forma rozhovoru dvoch kritikov, kritičiek a tak ďalej. A niekedy to naozaj aj pritiahne väčšiu pozornosť. Dá sa pri tom robiť všetko možné, od športovania, šoférovania až po štrikovanie. A človek nemusí čítať, ale potom si odvyká od čítania vlastne kritických a nie úplne hladkých textov. Ja by som k tomu možno ešte k tým ako keby rôznym informačným materiálom alebo preskytom alebo čomukoľvek, čo súvisí vlastne s nejakou propagáciou filmu na začiatok povedala, že ja samozrejme tým, že píšem filmové kritiky, tak asi je správne povedať, že pôsobím aj ako filmová kritička, ale pre mňa je to ako keby oblasť, ktorá je veľmi, veľmi malou zložkou mojej práce a je to hlúpe povedať, ako občas žartujem, že ju robím amatérsky, pretože ju robím kvázi vo svojom voľnom čase. Nie som profesionálna filmová kritička, nie som ani členkou klubu filmových novinárov, ani som nikdy nebola. Čo je možno škoda. Takže nie som ani dokonca organizovaná, takže mnohé ako keby tie nároky, ktoré možno implicitne sú kladené na ten fortiel, ja ich na sebe jednoducho ako keby necítim, nevnímam a nemám s tým problém a väčšinou teda píšem o filmoch, o ktoré sa zaujímam z výskumného hľadiska, vnímam to ako komplementárnu časť svojej výskumnej agendy. To je ako môj primárny záujem, takže ja sa v podstate snažím akýmkoľvek informáciám, ktoré by som dostala vopred o filme vyhnúť, predtým, než mám napísať text. A na margo podcastov myslím si, že bude oveľa viacej a fundovanejšie rozprávať Juraj, pretože okrem teda toho hriechu, ku ktorému som sa už priznala, že nie som organizovaná, tak ja vyslovene nemám rada reprodukované hovorené slovo. Takže ja podcasty nepočúvam. Ani ja, takže to je úplne legitímne. Ale ja by som najprv k tým prezmateriálom, ja som nastavený na prirodzenú nedôveru vo vzťahu k materiálom, ktoré ku mne dôjdu, lebo automaticky ich podozrievam z toho, že mi chcú podsunúť nejakú informáciu, ktorú nemusím nevyhnutne prijať, čo je pre mňa veľký problém a zvlášť mám rád tie PR materiály, ktoré chodia s tým, že vždycky premýšľam nad tým, že človek, ktorý to prekladal, tak či to videl, ten film, lebo sa mi zdá častokrát, že vlastne sa píše o filme, ktorý vlastne ten materiál je preložený a možno je preložený správne, ale bez vzťahu s filmom a akože to často nedáva zmysel, takže to veľmi rád robím toto. A čo sa týka takého toho akoby, že druhého akoby rozmeru toho podcastového, pre mňa je to hrozne oslobodzujúce v tom zmysle, že tam si akoby môžem rozprávať,
mám tam toho Petra, ktorý ma koriguje vo vzťahu k tomu, ako uvažovať, ktorým smerom to ťahať, lebo ja za seba musím povedať, že rád píšem, keď mám kde a kedy, ale zistil som, že je problém s textami, ktoré majú dĺžku. Hej, že vždycky dostanem mail, či by som mohol napísať niečo a dostanem tam počet znakov. 3600 s väčšinou 2 normostrany, čo mne je málo. A potom je ten rozmer rozlišovania medzi kritikou a recenziou, na čo sme už úplne rezignovali, kde ja vlastne z tej pozície recenzenta, keď mám zaujať k filmu nejaké stanovisko, tak je mi to veľký problém práve kvôli tomu, že musím sa sústrediť vo vzťahu k recipientom, čo nesmiem povedať. Niečo môžem povedať, čo nesmiem povedať, to je moja veľká bolesť. Problém spoilerovania. Problém toho, že ja vlastne čokoľvek v recenzii napíšem, alebo v texte o filme, môže byť niekým považované za spoiler, čo mňa frustruje do tej miery, že to vlastne nerobím, tým pádom radšej mlčať, ako nepovedať nič, respektíve hovoriť nejaké banality. A to je zároveň, a tým skončím toto kolo. A sledujem to posledné 4 roky alebo 5 rokov intenzívne, veľmi intenzívne. Film prichádza s nejakou sumou informácií, ktoré sú dôležité a ktoré ten film ako si definujú. A v momente, keď ja ten film trebárs vidím, tak už je na diskusiu neskoro. S tým, že ak by som o ňom mal napísať nejaký relevantný text, tak potrebuje odstup a už to nikoho nezaujíma. Že teraz si viem predstaviť, že by som písal dobrý text, pochválim sa, o poslednej Bondovke, ale koho to bude zaujímať 2 roky alebo 3 roky po premiére. Ale teraz by to bolo akože fajn. Ale už je to také akože naozaj, že už je to vlastne zbytočné. Keďže sme Ja by som len ešte k tým podcastom, že podľa mňa to celkovo súvisí s tým, že ako vnímame a príjmame informácie, že to nemusí byť len o tom, že už sa nám nechce čítať dlhé, zložité texty, lebo napokon my máme v denníku skúsenosť aj s tým, že ľudia čítajú aj dlhé a zložité texty, keď ich k tomu ten autor dokáže primäť, keď ten text je napísaný tak dobre, že ho vlastne vtiahne, tak ho tí ľudia dokážu učítať aj dlhý text, ale je to tak skrátka, že inak konzumujeme informácie, inak konzumujeme správy a inak konzumujeme aj informácie o filme. A mnohí ľudia počúvajú podcasty tak, ako čítali literárne kritiky a myslím, že to je ale iba zmena spôsobu nášho života a toho, ako príjmame informácie. Čiže ja by som to nebrala hneď ako nejakú negatívnu vec toho, že a už nepíšeme tie dlhé literárne kritiky a už ich vlastne ľudia nečítajú. Proste sa zmenil ten spôsob a myslím si, že to je aj úloha pre nielen pre filmových kritikov, ale aj pre nás novinárov, ako inak doručiť ten obsah čitateľovi a ľuďom, aby sme ich zaujali, aby si ho prečítali, aby vlastne sme vybudovali si tú dôveru, že sa to oplatí. Keďže sme na filmovom festivale a praxou filmových festivalov nie práve cinematiku, lebo neviem, že či sa riadite katalógom, alebo používate aplikáciu, asi všetci používame aplikáciu, keďže je tam už teraz aj rezervačný systém, tak viaceré festivaly majú ako v rámci aplikácií Cinepass prelink na jednu z databáz, kde môžete si jednak napísať akýsi filmový denníček zo zážitku z vlastného filmu, tým ten film posúvate trošku vyššie, zjavuje sa, hodnotíte ho, prispievate, živíte databázu, ale zároveň sa môžete aj riadiť, že ako sú jednotlivé filmy hodnotené. To je jedno, že či hovoríme o ČSFD, IMDb, alebo či sa riadite, ja neviem, Rotten Tomatoes, kde máte užívateľské a zároveň filmovo-kritické hodnotenia filmov. Ako sa vy riadite, keď si potrebujete zvoliť filmovo-festivalový program, podľa čoho, tuto je špecifikom tejto apky, čo kritizujem už dlhšie, je, že tam nie je meno režiséra alebo režisérky, musíte sa buď prekliknúť, alebo opustiť apku a pozrieť si to v katalógu, alebo niekde inde. Čiže Cinematic je v tomto v istom zmysle demokratický, antielitársky, nejde po menách tvorcov a tvorkyň, ale zároveň vám ani nenabáda vás, aby ste písali svoje vlastné festivalové denníčky na jednu z databáz. Ako si vyberáte
z programu filmových festivalov? Ja odpoviem prvá, lebo to bude veľmi rýchle. Podľa mňa všetky tieto filmové databázy sú fantastickým zdrojom, ku ktorému sa uchyľujem a hlboko sa do neho ponáram, pokiaľ študujem recepciu nejakého filmu, tak ma to zaujíma a všetko si čítam. Akákoľvek predchádzajúca informácia predtým, než film uvidím, ja ju jednoducho nechcem nasať, ja ju nechcem vstrebať, rada sa tomu filmovému zážitku vystavím ako keby v čo najspontánnejšej podobe práve kvôli tomu, že tým, že s filmom jednoducho non-stop žijem a nielen je to moja profesia, ale je to aj môj koníček, tak ako nerada by som sa zbavila takého toho aspoň z časti bezprostredného kontaktu s tým materiálom, ktorý si stále nejako ohmatávam. Takže ja filmové databázy pri selekcii filmov nepoužívam. A v programe si vyberám vždy podľa časov projekčných, tak aby sa mi zmestilo do môjho osobného programu čo najviac tých filmov. A to je asi veľmi jednoduchá odpoveď. Ja teda som presvedčená, že aj zlý film je v podstate častokrát lepší ako akákoľvek realita, takže... No, ja akože tu konkrétne si vyberám podľa miesta. Teda podľa toho, keďže som dnesko nabehol, tak tam, že kde je voľné miesto, tak tam idem. A zatiaľ to vychádza, ale musím povedať, že mne do veľkej miery určuje akoby filmy, na ktoré sa dívam, ten vonkajší filmový trh. Lebo ja som teda ten fanúšik do Hollywoodu, mám to veľmi rád, mám rád vlastne akoby mám rád ten model, kde vlastne Hollywood stále reflektuje tú vonkajšiu ontologickú realitu, čo si myslím, že sa deje presne. Takže mne toto určuje taký ten vonkajší distribučný prúd a filmy, ktoré pozerám dobrovoľne a sám, tak to sú väčšinou filmy, ku ktorým sa vraciam, lebo to moje pozeranie filmov, a to je akože naozaj, že to je dôležité pre mňa, ja si vlastne budujem archív pozeraním filmov, s tým, že prvé pozretie rozhoduje o tom, či sa k tomu filmu vrátim alebo nevrátim, prípadne či si ho zadovážim a či budem s ním žiť. A toto je taký akoby pomerne dôležitý motív, lebo tým, že vlastne som definovaný tým, že čo ide do kín, tak toto sledujem, tak tam si potom vytváram priestor pre to, čo chcem sledovať, k čomu sa vraciam. A teda, aby to malo nejakú pointu, tak mne sa akoby veľmi páči na filmových databázach sledovanie vkusu, alebo sledovanie nejakého, taký ten, akoby sa hovorí lož, prekliatá lož a štatistika, tak keď to máš ako definované vkusom tie hodnotenia, tak sa mi veľmi páči to, ako je to živé, ako sa to hýbe, ako sa tam ten Shawshank nakoniec predsa len vráti na to prvé miesto, občas sa tam niečo zahýbe, ale je to takéto, akože... neviem teraz aktuálne, ale... nie, Shawshank bol. On proste občas dole, hore, ale je to tak akože milé, taký ten, ja si predstavím takto, že pre mňa sú databázy taký ten univerzálny filmový divák, ktorý videl všetko, ale nemá najlepší filmový vkus. No má priemerný, logicky. Presne, to je on, taký veľký chlapík, tak si aj predstavujeme ho vizuálneho, akože naozaj, že fakt veľa videl. Máme tu vlastne konečne to, po čom som ja túžila dlhé roky, zistiť, že čo je to ten bežný divák Petra Konečného. To je jeho pojem, s ktorým operoval ešte v časoch, keď študoval na filmovej a televíznej fakulte, takže už ho tu máme. Popisuj ďalej. Ja to mám rodovo, také stereotypné, akože, ale je to proste taký ten... Akože je rodovo fluidný. Ale je to proste chlapík, ktorý je akože... Ja ho aj vidím normálne. Nie tak dobre, tak je to dievča, ale ja ho vidím normálne. Akože je to taký ten... No je veľký, je rozpriestranený a je taký usadený s nadváhou samozrejme a aj vidím, jak to sleduje. Proste nechodí do kina, inak to je také akože bizarné. On tie filmy vidí, ale ťažko sa mi predstava, ako opúšťa ten svoj brloch. Akože buduje v tom, akože, kde on sedí. Ale je to veľmi dobrý niekto, lebo ja to mám také, že ja s ním a priori nesúhlasím. Že ja vlastne viem, jak ty máš nerada informácie dopredu, tak ja všetky dopredu, aby som mal s tým nesúhlasiť. Aby som mal s kým polemizovať.
Čo bola otázka? Databázy? Ako si vyberáš filmy na festivale a či sa riadiš databázami, alebo keď databázy, tak ako sa na ne dívaš? Očividne teda tu máme veľmi silné imaginárno o bežných divákoch alebo halkovskej diváčke. Až doteraz som nikdy teda nevidela za tým niekoho, ale odteraz už sa to zmenilo definitívne. A nevyberám si filmy podľa databáz. Na festivale vôbec nie. Ani neviem, prečo by som to asi robila. Nezaujíma ma to. Vyberám si podľa toho, aký mám akurát čas, kde čo stihnem, či si medzi tým stihnem dať kávu, vystať frontu na toaletu a ísť naspäť do kinosály. Takže to je môj výber. Poviem aj ja. Lebo v časoch, keď som bola ešte úplne mladá a začínala som na letnej filmovej škole v Uherskom Hradišti svoje divácké maratóny, tak som bola nenažratá. To akože som musela vidieť všetko. 7 filmov, intoxikácia filmom, po ktorej máte obrovskú migrénu, mžitky pred očami a potom 24 hodín spíte. Vtedy som pochopila, že moje maximum sú 4 filmy. Ak dám 5, tak už mám zlé sny, ktoré sa menia na videoklip z tých filmov. Nemá to ten zmysel. Databázami sa ale riadím, na rozdiel od vás všetkých. Ja som roten paradajka číslo 1, čiže pozerám si, že ako bolo čo hodnotené, najmä keď ide o filmy, ktoré povedzme na ČSFD ešte nie sú hodnotené, zaujíma ma aj kritický feedback a dokonca si rozklikávam aj konkrétne recenzie. Lebo ako mám pocit, že všetci ľudia túžiaci urobiť najlepšie rozhodnutie a najlepší výstup svojej práce, tak prokrastinujem aj týmto spôsobom. A na festival mi dáva ale priestor na to, aby som sa stratila. Aby som sa riadila napríklad tým, čo vy, že kde je práve voľné a idete na film, ktorý by ste si nevybrali. Potom mám samozrejme témy. Viem, že čo ma bude triggerovať, ako dnes hovorí mladá generácia, tak na to idem, aby som videla, že či naozaj bude. A potom mám svoje obľúbené režisérky a režisérov, ktorých mi vybukujete. Takže sa tam nedostanem a idem na náhradný program. Predpokladám, že vy to robíte veľmi podobne a ja by som sa ale vrátila k tomu, lebo Katarína, keď študuje aj recepciu filmov, zväčša asi slovenských, keďže sa im venuješ profesionálne, a všímaš si, akým spôsobom sa na ČSFD o filmoch píše, čo teraz nechcem vidieť tú figúru, ale skôr tie retorické figúry, ktoré používajú užívateľky a najmä teda tí užívateľia, lebo neviem, že čoho je viac. A je to vlastne asi jedno, hoci by ma to štatisticky zaujímalo. Kto krmí ČSFD? Ja som úplne presvedčená o tom, že ten Ďurov obraz, ktorý namaloval, je približne presný. Určite tam je viacej mužov, ktorí sú aktívni na ČSFD, ale teda k tej otázke, že či sa tam opakujú nejaké figúry, tak to treba povedať, že o tých slovenských filmoch je tam väčšinou veľmi málo reakcií. Takže nie je to ako keby nejaký ohromný korpus, ktorý treba študovať. Tým, že filmové databázy naozaj predstavujú ako keby ten priemerný vkus v zmysle toho prierezu, prievkus, tak väčšinou sú teda kladené na tie slovenské filmy kritéria populárnych žánrov alebo mainstreamového filmu a málo ktoré slovenské filmy ako dostanú týmto kritériám, takže častokrát sú vlastne tie reakcie komentátorov a komentátorek alebo užívateľov, užívateľiek ČSFD skôr ako keby negatívne. Častokrát idú po obsahu, po príbehu, niečo ocenia, ale teda to by som rada povedala, keďže my sme tu ako keby nastavili takú pozíciu, ktorá nie je celkom správna, že ako filmové databázy sú nejaký ako keby iba priemerný divák, diváčka bez vkusu, tak na tých filmových databázach aj na ČSFD fungujú aj viacerí akademici a filmoví kritici a aj vieme, aké majú niky. A ak aj nevieme, aké majú niky, tak to vieme podľa ich štýlu a rukopisu rozpoznať.
A tam už sú samozrejme ako keby oveľa ambicioznejšie tie texty, aj sú také ako keby, povedala by som, kriticky fundovanejšie. Ale nie je ich príliš veľa, samozrejme. Ja napríklad na ČSFD neprispievam, lebo necítim potrebu sa takýmto spôsobom deliť o svoje názory na film tým, že vlastne pravidelne píšem a nemám na to vôbec kapacitu. Ani teda si nemyslím, že by niekoho môj názor zaujímal na tomto fóre. Juraj, ty si na ČSFD pod nejakým nikom? Nie, ja som zabudol, som tam registrovaný, ale neviem, to bude asi Pinky 40, proste, asi by som dal dokopy, ale nikdy som tam nič nepublikoval, pokiaľ viem, len som tam raz urobil prístup, lebo som akoby plánoval, ale potom ma to opustilo, lebo v tomto som ja rád taký, že sa akože dívam z boku, alebo akože neparticipujem na to, lebo nenesím za tým zodpovednosť. Akože keď tam nie som, tak to nie je moja vec. A čo sa týka toho, že... Lebo toto je taký... toto je zástupný problém. Lebo ja keď uvažujem o kinematografii, tak uvažujem o kinematografii vždycky v nejakom akože dejnom alebo historickom kontexte. A vzhľadom aj na to, že teda o tom učím, tak mňa zaujíma film ako spoločenský fenomén. A ten problém, o ktorom hovoríme, je vlastne podstatne širší. Teraz posledné roky ma to drží, ako vidím pred sebou koniec filmu ako umeleckého druhu. V tom zmysle, ako on je krátky vo vzťahu k tým tradičným umeleckým druhom, že vlastne vo vzťahu k literatúre, k dejinám výtvarného umenia, že to je neporovnateľné, takže my vlastne akoby máme tých 150 rokov, alebo 130 rokov, alebo dobre, 130 plus minus. A v tomto kontexte sme vlastne vybudovali obraz o filmových dejinách, ale ten obraz je pre mňa aj do veľkej miery akademický. Existuje tu paralelný obraz filmového diváctva, čo je vlastne problém, ktorý by som dal úplne akože bokom, ale veľmi ma zaujíma to, ako vlastne film existuje v čase a proste mám pocit v posledných rokoch, a tá absencia filmovej kritiky je toho symptómom, že akoby film sa stáva niečím, čo je na jedno použitie. Čo je vlastne, akoby sa vlastne vytráca tá ambícia toho umeleckého druhu. Preto mám rád, keď sa teda píše o filme, tak mám rád texty, ktoré akoby vždycky sú radikálne, sú zásadné, ten film akoby posilňujú nejakým spôsobom, že jednoducho hovoria o tom, že to tak nie je, že ten film nie je na jedno použitie, ale je to vlastne všetko, alebo ešte to poviem úplne inak, ja vlastne neviem, do všetkého sa odráža moje subjektívne vnímanie. Takže keď by som ja mal objektivizovať niečo, tak je to úplne zle, lebo ja vždycky skončím pri nejakom vždycky skončím nejakej svojej báze. Iba do toho skočím, lebo podľa mňa toto súvisí s tým, o čom sa rozprávame. Pretože kedysi o nejakej ako keby hodnote alebo úspechu filmu do veľkej miery rozhodovali prvé recenzie alebo prvé kritiky. A film, ktorý prišiel k publiku, tak mal nejaký čas na to, aby či už teda ústnym podaním alebo prostredníctvom kritiky nejakým spôsobom zarezonoval a pritiahol ďalšie diváctvo do toho kina. Ale dnes túto rolu, a to hovorím bez hodnotenia, len ako fakt, prebralo PR, teda nastavenie nejakých diváckych očakávaní vopred, aj s celým teda tým mediálnym ako keby korpusom okolo toho, o ktorom sa asi budeme tiež rozprávať. A potom teda predaj lístkov počas prvého víkendu. A to je strašne... Ja viem, že to znie staromilské, podľa mňa to je že strašne kruté voči tým filmom. Tak ale rovnako kruté je, keď proste príde, ja neviem, zoberiem si príklad z literatúry, Marcel Reich-Ranický a rozhodne v Nemecku o tom, že či nejaká kniha sa čítať bude alebo nebude.
To je jeden človek. A tuto je to vlastne pragmatizmus finančného, ekonomického typu, kde proste víkend rozhodne, že ako sa filmu bude dariť. Vždy je to nejaká forma autority. Z tohto hľadiska to môže byť osvietený kritik má byť panovníkom kinematografie. Nie, hlavne kritik nie je jeden, ale trh je jeden. Takže a navyše teda bavíme sa aj o nejakom globálnom trhu, keďže ten filmový trh je globalizovaný. Takže to, čo ty nazývaš tak ako apokalyptický ten koniec filmu alebo koniec dejín filmu. Ja si myslím, že film, ale o tom to nemá byť tá diskusia, poďme sa o tom hádať niekedy na káve, ale myslím si, že film ako umelecký druh práve že prežije. Pre mňa je otázka, že či prežije práve ten mainstreamový film, ktorý ako začína naozaj ťahať za kratší koniec, ale experimentálne filmy, artové filmy si predsa len budujú svoj níž okruh, takže ja nie som až taký apokalyptik, ale úplne súhlasím s tým, že to súvisí vlastne s filmovou kritikou. No, tak sa poďme pozrieť na to, že či prežije tá filmová kritika. Lebo je to prekarizovaná pozícia, kto si dnes môže dovoliť cestovať z festivalu na festival, kde si musí platiť cestu, ubytovanie, neviem čo, alebo mu to niekto platí, povedzme jeho médium, jej, a píše články hodnotové, kritické, a môže z toho vyžiť. Takých figúr bolo aj v minulosti, len veľmi, veľmi málo. A dnes už prakticky vymizli na Slovensku určite, ale aj povedzme, keď sledujem, francúzske médiá, už tam nie sú, alebo aj tie nemecké, americké, už nie sú tie slávne figúry, už aj dokonca vymreli, už nie sú ani na dôchodku. Prepáč, môžem? Filmová kritika už neprežila, ona už je mŕtva, to už neprežilo. Teraz sa robia recenzie. Robia sa recenzie. Keď sa robí čosi ako kritika, tak je to publikované v štúdii, kde si, má to podobu knižného vydania, alebo vydania proste na konci, to zúfalo neaktuálne, vďaka Bohu. Ale nie je to, čo sa to deje práve teraz. My robíme servis. Servis pre relatívne pohodlných ľudí, ktorí chcú od niekoho počuť, či na to majú ísť do kina, alebo nemajú, prípadne prečo na to majú ísť do kina a keď im poradíme zle, tak potom je to vlastne akoby náš problém v tom zmysle, že teraz som tu mal fantastický rozhovor v pondelok, v pondelok? Predvčerom, už nech to bol aký deň chcel, čo je dnes v piatok. Výborný rozhovor sme tu mali o filme Zbrane. Pozdravujem kolegu, lebo my sme ten film s Petrom pochválili, obaja úplne akože fajn, super. Ja z toho svojho popkultúrneho hľadiska, Peťo z toho jeho artového a obaja sme sa zhodli, že to je skvelý film. Mali sme tu návštevníka festivalu, ktorý nám povedal, že ten film sa mu vlastne nepáčil a veľmi dobre to vyargumentoval a vlastne akoby otázka, ktorú nevypovedal, bola otázka univerzálnej platnosti kvality filmového diela. Čo je vlastne abstrakcia a teda čo robíme? Robíme servis pre ľudí, ktorých film zaujíma a chcú vedieť názor niekoho iného, pričom ale, a to mám pocit, že je akože také dôležité, že už my ten vkus nedefinujeme v žiadnom prípade, my ho akoby spolu vytvárame v tom zmysle, že veľmi ťažko mám pocit, že dnešnému divákovi robí to, že opustí svoje subjektívne vkusové stanovisko v prospech nejakého textu zvonku. Čo som ja robil počas štúdia úplne permanentne. Keď som sa díval na filmy, ktorým som nerozumel, nudili ma fundamentálne, tak som sa proste vnútorne prekonfiguroval. Zistil som, načítal som si a pochopil som, že nie som neomylný. Hej, a otvoril sa mi mnohé nové horizonty. To sa dnes nedeje, alebo deje sa to v malej miere a je to také, ako mne sa na jednej strane páči, na druhej strane ma to frustruje. Páči sa mi to preto, že film je dnes najdemokratickejší, ako kedy bol, bez ohľadu na artový, alebo komerčný, alebo nekomerčný, že je to vlastne jedna homogénna masa, z ktorej sa vynárajú na jednej strane experimentálne a artové filmy, na druhej tie komerčné, ale je to taká tá bublajúca zmes, z ktorej občas sa vynorí čosi, čo ma akože naozaj že poteší a zdá sa mi, že takto je to relatívne fajn, lebo minimálne to, že sa rehabilitoval personálny vkus v rámci sledovania filmov, je pre mňa veľmi dôležitá vec.
Ja som k tomu len chcela dodať vlastne k tomu, že ako hovoríš, že ako to vlastne vymierajú tí kritici, tak nedávno New York Times oznámil, že takých kľúčových dlhoročných kritikov, ktorí vlastne pokrývali pop music, divadlo, a hudbu, ešte jedna kategória tam bola, takže ich vlastne presúva na nové pozície. Ono to znelo, ako keby končili s písaním svojich recenzií a kritika, išli robiť niečo iné. Ale vlastne oni tam stále ako keby zostávajú v tej redakcii, ale tá redakcia hovorí, že reaguje na to ako iným spôsobom. Presne ako som hovorila, ľudia príjmajú informácie a snaží sa využiť týchto svojich ľudí, dlhoročných kritikov na nové formáty. Čiže oni veľa hovoria o tom, ako využiť video, pretože všetci scrollujeme na tých mobiloch tie krátke videá a môžeme sa nad tým tváriť ako keby aj trochu pohoršene, že preboha, tak skončí to ako 10-sekundové nejaké reelsko a práca túto senior kritika, ktorý od 88. recenzoval filmy v New York Times, zrazu bude zhustená do tých 10 sekúnd. Ale aj to je umenie urobiť tých 10 sekúnd, podľa mňa tak, aby to bolo dobre. Čiže myslím si, že to je o tom, ako sa nejak musíme aj my adaptovať na ten svet a na to, ako ľudia príjmajú informácie. Neviem, Jurko, či ty to myslíš, takže je to pre teba dehonestujúce alebo podradné, že robíš ten servis a že sa to vlastne zmenilo. Ale podľa mňa je to, čo vlastne, akože môžeme sa tváriť, že tak my si to budeme robiť po starom a tí ľudia to nebudú čítať a nebudú to príjmať a je to ich chyba. Ale myslím si, že to nie je to riešenie, že podľa mňa adaptovať sa na tie nové podmienky a na to, ako všetci okolo nás žijú a príjmajú informácie, je lepšia cesta a určite to súvisí aj s dostupnosťou toho obsahu. Keď sa bavíme, vieš, za posledných pár rokov, ako sa zmenil prístup k filmom, čo urobili streamingy a tak ďalej, to isté sa týka hudby a ďalších oblastí umenia. Čiže ten svet sa totálne zmenil, takže jasné, že sa totálne zmenilo aj postavenie filmových kritikov, literárnych kritikov a tak ďalej. No ale to je, akože, a teraz ja nechcem presne, ale to je presne to, na čo sme narazili, vlastne my tú diskusiu nemôžeme držať v nejakom úzkom rámci, lebo ak pripustíme túto zmenu, tak ja sa vlastne stávam absolútne nekvalifikovaným. Hoci celý život sledujem filmy, tak v momente, v ktorom neviem urobiť takúto krátku reflexiu, tak vlastne môj akoby prestám byť relevantný z hľadiska názoru, čo je síce akoby možný fakt, ale je to také, že ten svet ma vytláča kamsi. A akože v pohode, ja sa odoberiem, len musím z niečoho žiť. A vieš, to neber to ako kompliment. Ale to nie je to celkom, lebo my sme vlastne nepovedali sme jednu vec, že to, čo robí vlastne kritika alebo kritičkou, je ako keby nejaká rozpoznateľná značka. Keď sa povie Juraj Malíček, tak viem, že on má úplne iný vkus na filmy ako ja, ale viem, že mňa jeho názor na tie filmy, ktoré sa mi nepáčia, zaujíma, lebo je pre mňa v čomsi inšpiratívny. A to je podľa mňa dôležité, možno nie pri dnešnom stave filmovej kritiky, ale na postavách filmových kritikov a kritičiek, že majú pre mňa ako keby nejakú rozpoznateľnú líniu, že mi rozprávajú nejaký príbeh o filme, či už súčasnom, alebo o dejinách filmu. Takže ja to nevnímam tak, že si nekvalifikovaný, lebo mňa zaujímaš ty ako autor a nie nevyhnutne teda filmy, ktoré máš rád a píšeš o nich. Ale zaujímajú ma tvoje texty. Hej, ja k tomu dodám, že to je presne tak, že veď toho kritika robí to, že ako je rozhľadený, či má názor, či ho vie povedať a či to vie povedať dostatočne zaujímavé, dostatočne dobre a zrozumiteľne. A to sa môže udiať na tých 10 sekundách a môže sa to udiať v hodinovom podcaste a môže sa to udiať v texte, ktorý čítate pol hodinu na mobile, ale dočítate ho, pretože je zaujímavý a je to vlastne iba o tom autorovi. A potom je to samozrejme o tých médiách alebo o tých združeniach a periódikách, ktoré stoja za tým a či tie dokážu tých svojich autorov podržať a dokážu im vytvoriť podmienky na to, aby dokázali týchto autorov vlastne posunúť ďalej k tomu publiku. A to je tiež otázka, ktorá vlastne v dobe internetu a toho, že nemôže byť na internete všetko zadarmo a kritici musia z niečoho a kritičky žiť, tak to je zase ale nie úloha teba, že či prežiješ, ale to je úloha niekoho, kto za tebou stojí, že či dokáže to prostredie vytvoriť tak, aby sa udržalo, pretože si preňho dôležitý. Ja teraz nechcem, aby to sklzlo k nejakej otázky k mojej existencie, akože to zase, akože, to nie, ale ja som, iné som chcel v tejto súvislosti povedať. Pre mňa je film
ako ostatné umelecké druhy je symptómom doby. Ako vyslovene, že ak sa pozerám na prítomnosť, tak ten film je symptóm. Hej, toho, ako prítomnosť vyzerá. A toto sa týka literatúry, toho sa týka výtvarného umenia, toho sa týka hudby, úplne extrémne, toho sa týka treba online priestoru. Hej, že on je ako vyslovene, že symptóm. A ja tie symptómy viem odčítať, viem stanoviť diagnózu, ale nie som si istý, či toto niekoho zaujíma. Lebo akože, to je presne to, že kde ja sa vlastne musím zastaviť a to je ten moment, kde ja by som tak spoileroval. Je, že presne, že akože toto, akože pozor, ľudia, všimnite si to, som si všimol, že toto i mohol byť symptóm tohto. A preto to. Lenže tým vykecám film a už to nikoho nezaujíma. A to som sa chcel spýtať, keď robíme tie Insta Stories, že tiež som nastrelil s tým, že mi to že spoiler alert, ale že mi to vlastne, že je to takéto, že a teraz to bude ako naozaj, že úplne zlý asi koment, ale jak si ja scrollujem ten internet, tak tam je, že nejaký taký háčik a potom, že link nájdete v prvom komentári. A teraz rozmýšľam, že a to bude metafora, ktorú poviem. Ak kritika niekde existuje súčasná, tak existuje skrytá a chce, aby som si našiel k nej cestu, ale ja neviem, čiu cestu chcem hľadať. A nie je to tak trochu aj rozdiel medzi tým, či vnímame kritiku ako verejnú službu? Lebo ja keď píšem kritiky, obyčajne to robím ako verejnú službu, alebo, a to mám oveľa radšej, je to vlastne vášnivý list tvorcovi alebo tvorkeni. Tak ako Laszlo Nemeš, keď natočil Saulovho syna, tak Georges Didier Huberman, francúzsky historik výtvarného umenia, napísal vlastne celú mikroknižku o Saulovom synovi Výsť z temnoty a to bol ľúbostný list tomu filmu a tomu režisérovi zároveň. Niekedy mám pocit, že ja tie kritiky píšem vlastne, keďže píšem hlavne o slovenských filmoch, píšem ich aj autorom a autorkám. Áno, rozumiem vám, neporozumela som, toto chcem, toto si myslím, že je zásadné. Otázka je, že či to nie je príliš veľký luxus, keď máme jedného recipienta alebo recipientku. Nie. Myslím si, že ak štát sa rozhodol systematicky podporovať, napríklad keď sa bavíme o slovenskej kinematografii, rozhodol sa podporovať z audiovizuálneho fondu alebo z RTVS a tak ďalej vznik domácej kinematografie, tak si myslím, že je nevyhnutné, aby podporoval aj vznik kritiky, ktorá bude hodnotiť, čo vzniklo, ako vzniklo, prečo vzniklo, akú to má hodnotu, ako to vyzerá v kontexte a tak ďalej. Myslím si, že aj keby to malo jedného recipienta, tak to treba robiť a je to vlastne nevyhnutné, lebo veď bez toho, ako keby nie sme ďalej, bez tej histórie a bez toho mapovania nemôžeme ísť ďalej. Čiže myslím si, že to treba robiť. A potom ale je otázka, že prečo to má mať jedného recipienta, že či to nemôže mať viac recipientov. A to je jednak otázka na toho autora, ale o tom už sme hovorili, a otázka na to médium, na toho človeka, ktorý tú recenziu alebo tú kritiku sprostredkúva, nakoľko je schopný, ochotný, nakoľko má motiváciu, peniaze, zdroje a chuť, aby to nezostalo niekde v šuplíkoch alebo niekde uzavreté v úzkých skupinách a nakoľko to vie posunúť ďalej. Máme tu aj niekoľkých šéfredaktorov slovenských periodík. Ja by som možno, ak v tejto chvíli nechcete ešte niečo vytraja dodať. Ja by som chcela dodať to, že vlastne, aby sme tu ako príliš neuzatvárali ten priestor, že my sa vlastne bavíme ako keby o kritike, ale hovoríme stále o reflexii filmu. A reflexia filmu môže mať množstvo rôznych podôb a každá tá podoba má nejaké iné cieľové publikum. A myslím si, že tá rozmanitosť je dôležitá. A to sa mi zdá veľmi dôležité, čo Janka spomenula, že to je potom už otázkou tých publikačných platformiem, aby účinne oslovovali svoje cieľové publikum. A samozrejme my ako autori a autorky, aby sme sa vtesnali do určitých rámcov toho cieľového publika. Viem, že pokiaľ píšem recenziu pre Film.sk, tak nebudem operovať teoretickými konceptami, pretože je to odborné, nie vedecké periodikum. Navyše pri rozsahu má tu už koľko? 4500 znakov mi vždy píšeš.
takže to je ako extrémne malý priestor na to, aby sa dalo čosi rozvíjať. A samozrejme, že takisto bojujeme so spoilermi, lebo však bože dobrý, ale môžem ťa teda potešiť, mne to už občas aj študentstvo na dejinách svetového filmu hovorí, že nerobte nám tie spoilery. A to učím študentstvo filmovej školy. To je presne, skončíme pri tom, že keď poviem... Skončíme pri tom, že keď poviem, že Ježiška ukrižovali, tak je to spoiler. Takže tu skončíme, lebo to je presne ono, ale ja mám takú strašne rád teóriu o kritike, ktorú nepoužívam ju, ale strašne mám rád, tak som to bol učený vo vzťahu k literárnej kritike, že vlastne kritici sú, ako dobrí kritici sú vlastne mrchožrúti. Že to sú tí, ktorí v tom spoločenstve strhávajú tých slabých. Vlastne to čistia. Mne, ako i preto je mi to strašne blízke vo vzťahu k tomu, že k takému tomu géniu a umeleckému dielu ako nejakému abstraktnému metafyzickému objektu, ktorý proste existuje kdesi a my sa k nemu blížime ako k objektivizovaniu existujúcej entite a tých umelcov alebo tých ľudí, ktorí tvoria, tak akože naozaj, že robíme selekciu v tom zmysle. Sme takí vlci. No, nie, že mrchožrúti proste... proste... Ale to slabý dole. Presne. A to je potom fascinujúce sledovať diskusiu kritika a tvorcu. Kde k tomuto dôjde, kde vidíš, že akože tí silní to ustoja a tí slabí vlastne potom len hapkajú a to je taká, to je ďalšia vec, ktorá je taká akoby pre mňa akoby úplne akože bizarná. Ja z pozície niekoho, čo o niečom píšem, ale sám to nepraktizujem, nemal by som mať pocit, že o tom viem viac ako ten, čo ho tvorí. Čo sa vlastne ale akože stáva pomerne často a je to také akože smutné pre mňa. Dobre, tak ja by som, máme tu 2 handky, čiže môžeme vám doniesť mikrofón, keby ste chceli vy sa zapojiť do tejto diskusie, či už teda máte postreh k filmovej kritike, k miestam, kde žije, živorí, alebo naopak aspoň ako tak prekvitá, tak ste vítaní, alebo môžete klásť otázky aj našim hostkám a hostovi. Ďakujem. Otázka na Juraja prvá, tak zo srandy. Prosím ťa, prečo si ty myslíš, že ja som artový divák? A druhá otázka na všetkých. Či si vyberáte filmy, na ktoré budete písať recenzie. Napríklad, že viete, že je v redakcii jeden človek, na pani Mišíkovú napríklad, že musíme, príklad hovorím, hej, musíme napísať recenziu na film Transformers 1, hej. Takže, či by ste do toho išli, alebo nešli, lebo viem, že tento typ vlastne ako kinografii nemáte robiť, či ako nie, že nemáte rada, alebo potom tiež na Juraja, že keď dostane zadanie od Petra, že my sme s Jurajom kolegovia v Kineme, keď dostaneme zadanie na nejaký film, ktorý vieme, že je úplne mimo nášho obzoru. Či to zoberete, alebo ako s tým bojujete vlastne? Ďakujem. Ja som možno, že v trošku špecifickej pozícii kvôli tomu, že ako som už spomínala, pre mňa filmové recenzie alebo filmové kritiky sú naozaj ako... Nechcem povedať, že to je voľnočasovou aktivitou, lebo je to čosi, čo vykonávam ako z profesionálnej motivácie, ale vnímam to ako... Jednak to mám rada, baví ma byť v tom bezprostrednom kontakte s kinematografiou a takisto ma baví samotné písanie a teda je pre mňa oveľa psychicky únosnejšie vidieť výsledky svojej autorskej práce rýchlo a o jednom filme ako niekoľko rokov pracovať na knihe alebo niekoľko mesiacov pracovať na vedeckej štúdii a potom podstupovať tú tortúru recenzného konania. Takže ako tie moje motivácie, prečo vlastne píšem kritiky, sú ako keby veľmi osobné až sebecké, ale výber toho, o čom píšem, je určený predovšetkým teda mojim výskumným ako keby záberom, preto je to slovenská kinematografia, súčasná slovenská kinematografia. Väčšinou o tom, o akých filmoch píšem, v posledných rokoch rozhoduje pán, ktorý je za vami, Matúš Kvásnička, šéfredaktor časopisu Film.sk, ktorý prešiel do plnej internetovej verzie a môžete si ho čítať predplatným a robte to, lebo tam žije kvalitná filmová kritika.
kritika, aj s empatickým šéfredaktorom. Takže pre mňa je to veľmi ako keby jednoduché, ale úprimne povedané, keby som dostala ponuku napísať o filme Transformers 1, to nie je asi úplne aktuálne, ale možno, že práve preto tá jednotka by ma zaujala. Ako mňa pokojne ako fenomén Transformers v rámci ako nejakej ako filmovo-historického náhľadu môže byť pre mňa fascinujúci, ale úplne celkom ako písať recenziu mám pocit ani, že by som nebola dostatočne kvalifikovaná tým, že nepovažujem za veľmi šťastné, keď kritik alebo kritička si vezme film len kvôli tomu, aby sa na ňom ako keby vyvršil alebo vyvršila a aby ho strhala alebo strhala. Takže tým, že moja ako tá primárna pozícia je vlastne ako nejakého predporozumenia, nejakého empatického stotožnenia sa minimálne s tým úmyslom alebo s tým zámerom toho diela, ktorý potom viem zhodnotiť, tak ako recenziu asi by som od Transformers neviem koľko, 25 nepísala, ale ako fenomén je to určite zaujímavé a stálo by to určite za rozkrytie. Ja len také dve. Peťo, ty si tvorca, ty akoby, to je inak Peťo Pavlík, je to strihač vynikajúceho dokumentu Kráľové videa a režisér a autor filmov Ovca 1 a Ovca 2. A ty si tvorca, takže tvoj pohľad je úplne iný v tom zmysle, kde ja akoby nepochybujem o tvojom remeselnom poznaní veci a my sa môžeme ako na tej vkusovej úrovni baviť, ale to je akože naozaj taký ten, akože to už je špecifický prístup. Hovorili sme o predstave užívateľa CSFD. Ja som hovoril o predstave užívateľa CSFD, ja mám takto vizuálneho aj predstaviteľa kinemy, ale. A to je chlap v čiernom roláku, nie, to je chlap v čiernom roláku, má také okuliare ako ja, taký výchrtlý, tenučký, po tých kaviarniach sa potuluje a je to taký ten človek, ktorý o sebe vie, že má lepší vkus. A on potrebuje, a teraz ako bez toho, že by som to dehonestal, mne sa to proste páči, ale to sú dva nekompatibilné divácké typy minimálne v tom zmysle, že pokiaľ ten jeden je absolútne definovaný svojim vlastným názorom, tak ten druhý je absolútne definovaný potrebou súznieť s niekým ďalším. A teraz, ktorý to vám nepoviem, ale takto ja to mám vizualizované a príliš veľa hovorím, len aby som to ukončil. Tie diskusie o filme, ktoré my vedieme, oni sú strašne zaujímavé preto, lebo ja vlastne rozprávam sa o filme, ale ja spoznávam teba, alebo tam toho pána, pozdravujem vás, s ktorým sme sa rozprávali, hodinu sme sa rozprávali o filme, bolo to fantastické, aj taká akože náplň, ktorá dáva tomu zmysel, bez ohľadu na to, či kritika žije alebo nežije. Ešte ja odpoviem, či by som písala Transformers. Nie. To bude jednoduché. A ako to je u nás v redakcii? My, keď som spomínala, že sme vznikali s kultúrnou redakciou namiesto športovej, tak bol medzi nami Miloš Kreškovič, plnoformátový filmový kritik, ktorý žiaľ zomrel. A je treba povedať, že my sme chvíľu vlastne sa snažili, poviem to rovno, že nájsť náhradu sa nedá a vlastne naozaj hľadať ľudí, ktorí by, ako som hovorila, že mali prehľad, mali názor, dokázali písať a dokázali to robiť ešte aj rýchlo, čo ten denník vyžaduje, asi naozaj nie je veľa a veľmi nám chýba a odvtedy píšeme o filmoch viac menej v tom redakčnom tíme, ktorý má stále 4 členov a vždy to záleží od toho, kto má k tej téme bližšie, že si ju vyslovene vyberáme na základe nejakých predošlých skúseností, buď s autormi, alebo so žánrom, alebo s témou a tak ďalej. Čiže a keď to nejde, tak oslovujeme aj rôzne externe. Ja len pripomeniem, že máme už iba posledných pár minút, tak ak je to také, že niekto má ešte naliehavú otázku, tak si pripravte a toto by bola inak potom posledná. Děkuju. Já bych předně chtěl říct, že mě Juro trošku vyděsil tou svojí představou toho běžného uživatele ČSFD, protože téměř přesně popsal mě.
Každopádně na základě tady tohoto poznatku mě napadla otázka a myslím si, že to tady v té diskuzi nezaznělo. Jak vlastně vy, jakožto profíci a vlastně recenzenti a lidi, kteří žijou tím filmem a píšou o něm, jak vy se díváte vlastně na takovej ten plebiscit, který píše na ČSFD denodenně a v podstatě řekněme, že ve většině případů je to úplně od věci. Na plebs? Plebscit. Podľa mňa nepíšu užívateľia a užívateľky treba z ČSFD od veci. Ja to vnímam naozaj ako platformu, kde môže byť konfrontovaný osobný vkus a ten osobný vkus je absolútne platný bez ohľadu na to, kto má aké profesionálne zázemie. A takto vnímam ja tú databázu a je to pre mňa ako fascinujúci materiál na pozorovanie, ako film môže rezonovať v spoločnosti a u publika. A ten názor považujem za absolútne platný, bez ohľadu na to, či sa s ním ja osobne ako zhodujem alebo nie. Absolútne sa s tým stotožňujem. Akože myslím, že v dobe sociálnych sietí si myslieť, že niekto nenapíše svoj názor, vlastne už je takmer vzácne. Čiže je to úplne relevantné a potom je naozaj len otázka toho, že ako v tom môžu zasvietiť nejakí ľudia, ktorí sa tomu venujú profesionálne, či vôbec chcú a sú ochotní sa s tým vlastne konfrontovať. A naopak aj niekto, kto možno nie je profesionálny literárny, alebo teda filmový kritik, literárny a tak ďalej, sa ním môže stať dnes. Ako to dostatočne baví a chce sa vzdelávať a pracovať na sebe, tak sa ním pokojne môže stať a môže predbehnúť aj nejakých profesionálnych. Ja som si ešte spomenula na niečo, čo sa mi zdá dôležité, aby tu vlastne odznelo, že čo ako keby odlišuje práve tieto ako vkusové hodnotenia užívateľské od toho, čo rozumieme pod pojmom filmová kritika. To je to, že filmová kritika by mala mať nejaký názor, malo by byť čitateľné, kde ten autor alebo autorka stojí, ale nemôže to byť názor na úrovni iba páči, nepáči. Musí to byť názor, ktorý je nejakým spôsobom vyargumentovaný a postavený na nejakom ako keby širšom kontexte. A mal by mať teda aj nejakú poznávaciu hodnotu, lebo to, že či sa vám alebo mne nejaký film páči alebo nepáči, má presne tú poznávaciu hodnotu, že sa spoznávame my ako ľudia, ale nespoznávame tým ten film. Kdežto tá filmová kritika, na rozdiel od nejakého komentára, by mala mať tú pridanú hodnotu, že je vyargumentovaná a koniec koncov toto je podľa mňa veľmi dôležité, že častokrát ako dnes už sú tie hranice fluidné, však z blogerov sa stávajú vplyvní a čítaní komentátori alebo komentátorky v novinách a to isté sa vlastne stáva aj s užívateľmi a užívateľkami týchto. Je tam napríklad obrovské množstvo študentov a študentiek, či už filmovej vedy alebo tvorcov, a z ktorých sa v podstate zrekrutujú potom tí noví filmoví kritici a kritičky. A ešte jednu vec, ale by som chcela povedať. Ja som pred niekoľkými rokmi, a už teda to bolo dosť dávno, asi v 2017-18 robila výskum o komentároch ČSFD, aby som sledovala, a Katarína to už vlastne spomenula, že je to taký vzácny a bohatý materiál na výskum diváctva, že lepší nemáme. A napríklad pre tvorcov to môže byť skvelá spätná väzba o kvalite napríklad zvukového mixu alebo zrozumiteľnosti hovoreného slova. Keď si pozriete, keď bol film Ivana Ostrochovského uvedený na Karlovarskom festivale, nikto nemal problém so zrozumiteľnosťou a vôbec sa to tam neobjavovalo, napriek tomu teda, že to publikum bolo české. Zatiaľ, čo pri slovenskom uvedení prakticky všetci užívateľia komentovali, nebolo nič rozumieť, treba tomu titulky. A v tej chvíli vám ako výskumníkovi alebo výskumníčke dojde, že aha, ten Karlovarský festival mal tie anglické titulky a oni všetci čítali. Čiže keď ste tvorca, tak minimálne si poviete, aha, niečo nie je v poriadku so zvukovým mixom, alebo potrebujeme pri naturščikoch otitulkovať aj tú originálnu verziu.
To je jedna z vecí. Ďalšia, keď som skúmala dramaturgickú zrozumiteľnosť alebo naratívnu zrozumiteľnosť filmu Únos, tak takisto ju viete krásne. Je tam málo toho feedbacku pri tých slovenských alebo pri českých viacej, ale dosť málo materiálov, ale aj už z nich dokážete vypozorovať, kde má ten film problém. Čiže je to vlastne ako keby taká kritická spätná väzba bez toho, aby to malo možno tú intenciu napísať filmovú kritiku tohto typu, povedzme technickej alebo naratívnej nejakej realizácie filmu. Čiže ja mám tiež databázy rada ako množstvo materiálu, ktoré môžem preskúmať. No, toto zase by to bolo strašne nadlho, ale ja mám pocit, že v databázach je zachovaná pamäť internetu. V tom zmysle, že internet vznikol ako platforma, to je duch fanúšikov. To bol duch angažovaných ľudí. Keď internet vznikal, ja som sa prvýkrát nalogoval v roku 1996, tam asi to nebolo nikoho, kto by nevedel, kto je Douglas Adams, alebo kto je, Digital Matrix. A to je duch, fundament. To je čosi, čo je tam fanúšikovstvo. Nech to znie akokoľvek absurdne. To je duch, fundament toho mediálneho priestoru. To, že dnes ten priestor je kdesi inde, tak to je vlastne to, že ten priestor okupovali nové generácie užívateľov, ktoré už toto nemajú. Ale nejaký ten étos je tam zachovaný. Napríklad je nemožné spoplatniť podľa mňa ČSFD, hoci dnes by to bolo úplne normálne, ale tam ten étos proste zostáva ten pôvodný a preto ja to cením, lebo sa môžem konfrontovať pre mňa s úplnými freakmi na druhej strane. Ja tam spoznám generácie, lebo ja pozriem si obľúbený film svoj a dám si najhoršie hodnotenia. A tam to je pre mňa ako freak show. Že si ja sa vlastne uvedomujem, aký pestrý je svet. Ako sa to zmenilo, že nie všetci sme... Lebo internet je vlastne koncept angažovaných, zodpovedných, ktorí to síce nedomysleli, ale je to proste platforma, ktorá má v sebe že neuveriteľný idealizmus. To, kam sa vlastne posunul do tej obrovskej, a teraz to myslím tak lavičiarske, ale do tej obrovskej podoby tých korporátov, ktoré proste spoplatnili obsah, tak to je krásny signál toho, ako sa vlastne tá idea v čosi zdvrhla a to len tým, že sa vlastne priestor zaludnil ľuďmi, ktorí to nemajú radi, ale chcú na tom profitovať. A to je pre mňa akoby v malom CSFD, minimálne v tom zmysle, že mi to ukazuje taký ten krásny, ako naozaj, akože pestrosť. Hej, že ja neverím, že existuje niekto, k tomu sa nemôže páčiť nejaký film. Tam si kliknem a tam ich nájdem. Sú tam popísaní, je ich 5 a sú to presne takí, akože by som ich krmil kdesi, keby. Ale zároveň si to akože uvedomujem a pre mňa to je také akože oslobodzujúce. No dobre, tak toto freak show možno to uzavrieme. Ja by som ešte predsa len odkázala ľudí aj na papier, aj na texty za paywallom, lebo funguje to trochu inak a z niečoho naozaj žiť musíme, aj my, kritici, novinári a akademici. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, vydržali s nami. Ďakujem Jane Močkovej, Kataríne Mišikovej a Jurajovi Malíčkovi. Pekný deň ešte. A samozrejme, pozor, tá diskusia by nebola taká dobrá bez Márie Frenčuhovej, takže Mári najväčší potlesk.